Zdravím drobných vinohraníkov a vinárov. Naposledy sme sa kontaktovali pomocou videopríspevku 16.7.2024 a riešili sme bielu hnilobu, húbovú chorobu, ktorá spôsobuje odumieranie vine Čajsku. Dlhšia porestávka bola spôsobená dovolenkovým obdobím. Ja som aj toto dovolenkové obdobie využil na stretnutie s priateľmi vinohraníkmi a vinármi Nitrianskeho hrádku. Pozvali ma do dobrý guláš a pohár vínka. Za čo aj touto cestou chcem srdečne poďakovať. Všetko bolo super, hlavne priateľská atmosféra a dobrá nálada. Pri tomto stretnutí mal aj odbornú prezentáciu inžinier Mankovecký do Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Bola to zaujímavá, pútavo podaná odborná prezentácia. Veľká škoda, že 50% môjho realizačného tímu bolo na dovolenke a nemal to kto natočiť. Bolo by to poučné nielen pre drobných vinohradníkov, ale aj pre iných vinohradníkov, aj väčších vinohradníkov. Na danej prezentácii ma zaujalo viacero vecí, ale spomeniem jednoduché vysvetlenie preprchania hrozna. Počas kvitnutia hrozna, keď príde ochladenie, dáž, vietor, strapce hrozna nám preprchajú, čiže niektoré bobule hrozna ostanú malé, nevyvíjajú sa do normálnej veľkosti. To preto, že síce kvety sa opelia, ale neoplodnia. V dôsledku nežiaduceho počasia. Preto sa v nich nevytvoria semená a práve semená vylučujú látku, na základe ktorej do uvedenej bobuly prúdia živiny z hrozna a bobule sa normálne vyvíjajú. Ak bobule nemá semená, do bobule neprúdia živiny a bobula nerastie. Ako to funguje u odrôd hrozna, ktoré nemajú semená, som sa nespýtal, tak neviem. No a teraz sa pozrime na aktuálnu situáciu mojej vinici. 13.7.2024 som vinohrad zastriekal Folpanom 82 EG proti perenospore. Folpan, ako vieme, má vedľajšie účinky proti bielej hnilobe, čiernej hnilobe a ďalším nežiaducím chorobám. Použil som systémový prípravok Dinali ako proti mučnatke, zmáčadlo Agrovital a listové hnojivo Harmavič Špeciál. Dnes je od postreku 14 dní. Počas týchto 14 dní u nás napršalo 2,5 mm zrážu. Čiže nič. Preto aj podmienky na šírenie perenospóry a hniloby sú nepriaznivé a uvedené choroby sa nešíria, ani nie sú vidieť. Keď sa pozrieme bližšie na hrozno, moje vinici, rany po ľadovci na hrozne sa zacelili a poškodené hrozno zaschlo. Horšie je to s mučnatkou. Signalizácia udáva silný tlak mučnatky. O mučnatke vieme, že rozvoj a šírenie mučnatky podporujú najmä obdobie, kedy sa striedajú chladné noci s dňami s vyššou teplotou a vyššou vlhkosťou. Rané teploty posledných troch dňoch boli štvrtok 14,5 stupňa, piatok 11 stupňov a sobota 15 stupňov Celzia. Čiže chladné noci, prišiel teplý deň, vznikalo jemné orosenie, dá sa povedať, že dosť ideálne podmienky pre šírenie mučnatky. Optimálna teplota na šírenie mučnatky je 21 až 30 stupňov Celzia. Priemerná teplota za posledných 7 dní je 23,7 stupňa Celzia. Čiže teploty, ktoré sa momentálne u nás nachádzajú, sú v optimálnom rozmedzi, aspoň väčšiu časť dňa. Optimálna vlhkosť vzduchu na šírenie mučnatky je 85%. Priemerná vlhkosť vzduchu za posledných 7 dní v našej lokalite je 62%, čiže trocha pod optimum. Jediné, čo nám je nápomocné v týchto dňoch, je, že pri teplotách na 33 stupňov Celzia sa šírenie mučnatky zastavuje a pri teplote na 35 stupňov Celzia je mycelium mučnatky likvidované teplotou a vlastne mučnatka je likvidovaná. Nešíri sa, ale je likvidovaná. Strapce bývajú infikované v našich podmienkach aj na začiatku fázy zamykania, čiže v tomto období. Keď sa pozrieme na bobule hrozna, vidíme, že bobule hrozna už začínajú naberať takú sklovitú zhľad. Bobule hrozna už začínajú troška aj zamykať, by sa dalo predpokladať. A to je obdobie, keď ešte táto mučnatka môže nastúpiť.
veľmi často my vinári v tomto období spravíme chybu, povieme si, že už netreba striekať. Obzvlášť je to teraz pre nás, pre mňa také nepríjemné preto, lebo hrozno bolo zasiahnuté ľadovcom a pri niektorých klíkoch sledujem to, že nedozrieva hrozno rovnomerne, niektoré už má sklovitý zlat a už múčnatka by ho tak nemala výrazne ohrozovať, ale niektoré strapce sú ešte pozačieť za týmto hroznom a práve tie môžu byť vystavené a postihnuté múčnatkou. Určite sa to môže vyskytovať aj u vašich vinicách. Ja na základe mojej úvahy budem postupovať nasledovne. Od posledného postreku z Dinaly proti múčnatke, to je systémový prípravok, mám 14 dní. Čiže ochranná doba hrozna proti múčnatke tohto prípravku končí. Prešiel som si vinicu, popozeral som hrozno, nenašiel som múčnatku. Dinaly sa môže použiť na postrek hrozna počas sezóny dvakrát. Použil som ešte len raz. Medzi postrekmi musí byť 10-dňový interval, čiže po 10 dňoch až 10 dní, keď uplynie, môžeme znovu použiť tento postrek proti múčnatke. Ja mám už až 14 dní a keď budem striekať, bude to viac než 14 dní. A ochranná doba od vykonania postreku do realizácie zberu hrozna je v prípade postreku Dinaly 21 dní. Ja hrozno budem oberať najskôr za 30 až 35 dní. Na základe tohto uvedeného tento postrek by som ešte ja mohol kľudne použiť proti múčnatke a tak si poistiť hrozno, aby múčnatka mi toto hrozno nepoškodila. Okrem toho som chcel hrozno postriekať cukrovitalom K400 kvôli dobrému vyzretiu dreva po zasiahnutí vinice ľadovcom. Cukrovital K400 vyzrietie dreva výrazne podporuje. Spomínal som to aj v minulých príspevkoch, že by je to dobré tí, čo sme mali postihnuté vinice ľadovcom, aby sme takýto postrek, ktorý podporuje vyzretie dreva, použili. Veľmi dobré je takéto na vyzretie dreva, aj keď použijeme prípravky, ktoré obsahujú meď. Len tu vieme, sú to väčšinou kontaktné prípravky, ktoré obsahujú meď a v týchto mávajú až ochranu dobu často až 42 dní, kým budete môcť oberať hrozno. Preto ja by som chcel použiť tento cukrovital K400. Postrek cukrovitalom K400 sa má realizovať 3 až 6 týždňov pred zberom hrozna. Čiže najbližších dňoch podľa toho, ako predpokladáme zber hrozna. Uvedené dva prípravky, čiže Dinaly proti múčnatke a cukrovital K400 listové hnojivo spojím do jedného postreku a začiatkom budúceho týždňa, najskôr pondelok a utorok, zrealizujem tento postrek. Tí, ktorí predpokladáte zber hrozna v polovici septembra a neskôr, určite postrek proti múčnatke zrealizujte. To je moje odporúčanie. To preto, že v budúcom období budú teploty kolísať a budú tam aj dlhšie obdobia s ideálnymi teplotnými rozhraním na šírenie múčnatky. A teplota bude kolísať chladné rána, teplý deň. Majú byť aj nejaké zrážky, ktoré čiastočne zrosia list. Takže treba predpokladať, že tá múčnatka môže nám v tomto období naskočiť. Preto je dobré, keď sa poistíme a predídeme tomuto, ako by sme mali už hasiť, taký stav, že múčnatku už máme vo svojom vinohrade. Stretol som sa aj piatok s jedným vinohradníkom, ktorý povedal, o vrábloch som sa s ním stretol, ktorý mi povedal, že sa mu objavila múčnatka vo vinici a ide striekať cez víkend. Poviem vám, ak zrealizujem tento piatý postrek po kvete, bude to môj rekord v počte postrekov v priebehu jedného roka. Toľko to postrekov, čo to sledujem dlhšie obdobie, som nikdy nerealizoval. A je to veľmi náročné z roka na rok, stále viac a viac. Tu vidíme, ako bolo zasiahnuté na viacerých miestach hrozno ľadovcom. A toto suché počasie počas posledných 14 dní, to je horúčavie teplá, spôsobili, že pekne nám to zaschlo. Bobule sa nešíria, sa hniloba a tieto všetky veci zasychajú a hrozno ostatné vyzrieva tak, že je to všetko v poriadku. Ja určite sa budem snažiť týchto dňoch stále viac a viac odlisťovať okolo strapsov túto zónu,
aby som to mal čo najviac priedušne. Už do postreku to asi nestihnem, ktorý budem realizovať pondelok a v útorok, ale potom to určite budem realizovať a okolo strapsov vytvárať vzdušný priestor, aby vzduch prefúkoval, čo najmenej sa strapse orosúvali, aby múčnatka nám na tejto strapse neskočila. To je veľmi dôležité pri tejto realizácii. Vidíme to, že tie bubule, ako to vyzerá, že vidíte, tu je trafená, prasknutá je, zasychá to, no ale ešte stále je tu živá časť, to kľudne, keby začalo pršať, kľudne môže začať hniť, takže je to veľmi nebezpečné. Miestami to ešte lepšie vyschlo, uschlo a toto hrozno je také oslabené, ja to vidím na ňom, že celkom to hrozno není tak v poriadku, tak stále mám obavu, že tá múčnatka môže na takto hrozno, takto oslabené naskočiť. A preto sa tomu tak intenzívne venujem a hľadám, ste mu ešte ošetriť teraz v závere tohto mesiaca, júl. Len tak zo zaujímavosti som si doniesol dneska reflektometer. Nebudem robiť priemernú vzorku, veď sme si to v minulosti spomínali, že treba, keď budeme robiť priemernú vzorku pomocou reflektometru, treba sa prejsť po viniciach a brať z jednej strany a z druhej strany radu, bobulky do sáčku, potom viacerých, ale 50-60 bobuliek vytlačiť a získame priemernú vzorku. Ja len tak pozriem, koľko tento Miller, jak sa nachádza, v jakej fázi dozrievania, ešte to vidím, že to ešte zavčasu. Pozerám, no ale zavčasu. No, 10. 10, čiže už to pôjde veľmi rýchlo, to hrozienko by už malo začať dozrievať. Čiže 10, kebyže robím náhodne viacero bobúl, viem, že sú tu korene, ktoré sú viac zralé, niektoré menej zralé, na to je teda aj väčšia úroda. Môžeme predpokladať, že 10-11 sa to cukor na to už určite pohybuje a hrozno bude už pomaly rýchlo naberať, keď budú priaznivé podmienky na cukornatosti a termín oberačie sa bude rýchlo blížiť. V minulosti sme spomínavali, že v takých priaznivých slnečných dňoch za 4-5 dní dokáže hrozno nabrať a 1 stupeň. Čiže keby chceme 8x4, 32, čiže to vychádza stále volade na prelome augusta, septembra, že by mohlo byť tých 18 až 20 stupňov normalizovaného múštomeru, že by tento Miller mohol mať. Samozrejme, všetko závisí od podmienok a od počasia, aké bude počasie. Jedno je pozitívne, že určite vinič, ktorý má až 15 metrov dlhé korene, má dostatok vlahy, má dostatok slnka. To sú také hlavné atribúty na tom, aby hrozno dobre dozrieval. Myslím si, že ja si stále myslím, že by mal byť dobrý ročník tento na výrobu vína, pretože hrozno nezažívalo stresové faktory, také výrazné. Áno, teplo veľmi je, veľké horúčavy, ale keď má hrozno dostatok vlahy, není v strese. Horšie by bolo, keby bolo teplo a nemalo dostatok vlahy. Ale vzhľadom na tie zrážkové pomery, ktoré sme spomínali, veď tohto roku spadlo u nás 382 mm, na konci vlaňajšieho roku 240 mm, čiže to sú kvantá vody, ktoré sa nachádzajú pod zimy. A na povrchu viničovi to nevadí, že menej vlahy. A teplo má. Čiže to sú také hlavné atribúty, ktoré pomáhajú tomu, že hrozno bude dobre a kvalitne dozrievať. A preto si myslím, že by mali byť tieto hrozná kvalitné a mali byť aj kvalitné vína. Na záver vám chcem všetkým poďakovať za pozornosť a popriať vám veľa úspechov pri ošetrovaní vašich vinohradov.